akože sa nepýtam, len uvažujem. Jasné, to hovor to mne. Hej, tebe no. To poviem. Mohlo by to byť niečo, nie som príliš blízko pri tebe? Nie, akurát. V pohode, nie? Teraz tých ľudí, mal nie? Som teraz ten vírus, takže... Miško, chcem sa ťa opýtať. Jak je to u vás tam v tom inkognite? To je strašné. Ale treba si umyť zúbky. A ne to robia, že... Máš ma rád? Nie, jasné.